Na Slovensku sa postupne etabluje nový, netradičný šport cornhole, ktorý sa teší veľkej popularite za morom, ale čoraz väčší progres robí aj v Európe. No a krok sa snaží držať aj Slovensko. Dôkazom je úspešný medzinárodný turnaj ACL Slovakia Open. Do Domaniže si našlo cestu viac ako 130 športovcov z 12 krajín. Cornhole si získava popularitu aj zásluhou svojej jednoduchosti a dostupnosti. Môžete ho hrať v telocvični, ale napríklad aj v parku či na záhrade. Stačí vám k tomu doska s rozmermi 120x60 cm a špeciálne vrecká. Vrecko má rozmer 15x15 cm a váži približne 450-460 gramov a je plnené plastovým granulátom. Historicky sa zvyklo plniť sušenou kukuricou, z toho pochádza ten názov cornhole, kukurica do diery, ale dnes sa to plní plastom kvôli tomu, že ten plast je stabilnejší, nerozbíja sa, nepráši sa z toho. Hráči sa pri odhadzovaní na vzdialenosť 8 m 23 cm striedajú. Každý má k dispozícii 4 vrecká. Po všetkých pokusoch sa spočítavajú. Tie na doske majú hodnotu bodu, tie, čo skončia v diere 3. Kľúčom k úspechu je nielen správna technika odhodu. Strašne veľkú úlohu hrá hlava, tak ako v každom individuálnom športe, ale čo sa týka techniky hodu, tak tá snaha je hodiť to vrecko na plochu. To znamená, aby rotovalo ako tanier, ako disk. A je to kvôli tomu, že keď to vrecko dopadne na tú dosku, tak sa potom nespráva všelijako. Keď dopadne to vrecko ako guča, tak môže odskočiť doprava, doľava, nemáte kontrolu nad tým vreckom. Rôzne techniky odhodu dovolujú tým najlepším hráčom obchádzať na doske súperové vrecká alebo sa cez ne prevaliť do diery. Najväčšiu popularitu má šport v USA, kde ho prvý raz videli aj priekupníci tohto športu zo Slovenska. A namotali sme sa na to tak, že vznikla Slovenská asociácia, vznikol prvý klub v Považskej Bystrici, preto sme v Domaniži, lebo tu máme stále najväčšiu základňu cornholistov na Slovensku. No a už teraz existujú aj nové 2 kluby v Bratislave, takže tešíme sa tomu, ako to na Slovensku pekne rastie. Rovnako sú na tom viaceré európske krajiny, ktoré spoznali tento šport. Nemecký zväz vznikol v roku 2022. Odvtedy máme viac ako 500 hráčov, viac ako 50 klubov. Naozaj to má v našej krajine veľký progres. Rastie aj turnaj ACL Slovakia Open, ktorého druhý ročník mal špičkovú európsku úroveň. Aj minulý rok to bol krásny turnaj, ale skôr taký rodinný. Teraz už má väčšiu úroveň, je tu dvojnásobný počet hráčov, užívame si to. Tí najlepší hráči za morom, ale už aj v Európe sú dokonca profesionáli. Ciele slovenského cornholu sú postupné. Aktuálne sa tento šport u nás len dostáva do povedomia. Má však jednu veľkú devízu. Tá zábava, to, akým spôsobom tento šport človeka pohltí. A my sme začali s týmto a viackrát to skončilo tým, že o polnoci s čelovkami na hlave sme si svietili na tie dosky, aby sme ešte mohli hrať napriek tomu, že bola úplná tma. Je to šport, ktorý je veľmi chytlavý a máme skúsenosť, že baví naozaj všetky vekové kategórie mužov, ženy, a starších, mladších, športovcov, nešportovcov. Zahrá si ho kdokoľvek. Nepotrebuješ športové fyzické predpoklady na to.